so good, so good to be bad. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real. Let's go, ladies. Let's go. Let's go. It's going down for real. Takže čaute. Vítam vás pri dnešnom videu a dnešné video bude teda DIY, čiže do it yourself. Do it yourself. No, už sa to nedám. A budeme vyrábať teda takéto niečo, čo vidíte za mnou. Potom budeme vyrábať jednu dekoráciu do izby, ale takú, že to nie je DIY, čiže čo som vyrobila, ale proste sa mi to páči, ako to vyzerá teraz a je to také super. Takže sa veľmi páči a je to veľmi užitočné. Potom tattoo choker, uvidíte, tričko. Ok, tak ja myslím, že nebudem zdržovať a poďme na to. Na prvé DIY budeme potrebovať 9 CDčok. Potom biely sprej, teda vy si môžete určiť hociaký, ale mne sa hodil biely. Nejakú palicu, ktorú nájdete niekde pri strome alebo tak. Potom takú tú naturálnu niť, alebo jak sa tomu hovorí, lanko. A liepiacu pištol. Tak, ako prvé som si trošku tú palicu oškrábala, aby sa mi lepšie chytilo na to ten sprej alebo tak, ale aj tak to moc nepomohlo. Potom som si to teda celé prestriekala zo všetkých strán, aby to dobre bolo proste zo všetkých strán. A spravila som si také 60 cm kúsky, som si nastrihala 3 a prestriekala som ich na bielo, ale malo to len taký trošku podfarbu bielu, ale bolo to také no pekné. No a nalepila som si všetky tieto 3 kúsky na tú palicu. Potom som si teda do stredov dala také pásiky tým lepidlom a nalepila som to na špagátiky. Nakoniec som si poodstrihovala tie konce a z jedného končeku som spravila takú úchytku na stenu, ktorú tu vidíte. Bound only by frozen memories. Na druhé DIY budeme potrebovať nejaké takéto stuštičky alebo niečo podobného, neviem čo to je. A takže odmerala som si ja som si vybrala bielu a odmerala som si svoj krk a tam, kde som to mala odmerané, tak som to odstrihla. Do tých dierok som navliekla tú nitku a spravila som tam uzlík, ktorý vy nevidíte, ale urobila som tam uzlík. A takisto aj druhú stranu. Keďže tattoo choker sa dáva cez hlavu, tak som musela urobiť niečo také, aby sa to mohlo aj odviazať. Čiže som si tam spravila takú pofidernú mašľu. Na druhý taký skrášlenie izby budeme potrebovať takýto vešiak, ktorý som si teda nalepila na stenu. Tuto neviem, čo som predvádzala, proste vešiak na oblečenie ešte. Tak, našla som si oblečenie, ktoré si dám na ďalší deň a zavesila si ho. Je to dobrá pomôcka na to, že čo si dáte na ďalší deň, že to máte pekne nachystané. Na neviem koľkaté DIY budem potrebovať obyčajné trička, hen také bombulky. Tričko som si prevrátila na ruby a pekne som polepila po obvode tie bambulky.
Vyzeralo to fakt super. Tak ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike a vidíme sa pri ďalšom videu a čauko! Čo robíš? Hele. Čau. Ahoj, počkaj. Ty čo máš? Nerob, som si robila DIY. No to trošku nakryť. O, pekné! Ahoj. Čo? Pekné! 1-800 suicide. Maybe doctor online can help you die. Ondrovi, to je pekné, ja som nečakala, že to bude pekné. Jaké biele prsty má. Ja som to sprejovala tak ticho. Ja mám sprej biely. Som všetko sprejovala, ja mám sprej biely. Dobre. No, no.